co bych rád probral, tak je onko, protože to hodně lidí Mm. zajímá a když už to řeší, tak potřebují informace. Tak jaký ty máš zkušenosti s onkověcmi? No, tie onko sú vždycky, tak sa hovorí, také najnebezpečnejšie, hej. A každý to bere tak, že už keď som onkopacient, tak skúsim všetko, ale najprv idem do nemocnice, kde mi to potvrdia. Ja varujem zasa tých ľudí, čo troška rozmýšľajú nad jedným. Ja to skúsim, ale neviem, či to bude vidieť na to. Už ťa zasa vidím, hej. Hmm. Predstavím si, že nájdu mi cystu niekde na tele. Povedzme, že toto je cysta a ja, ak je to cysta rakovinová, tak do tej cysty dám biopsiu a napichnem tú cystu. Čo sa stane? Z tej cysty, tie cysty vytvárajú vlastne, v tých cystách sú malé tasemnice, malé. A je ich tam 50, 100, to je jedno. A ja tým, že urobím tam dierku do tej cysty, tak vlastne niektoré z nich odpochodujú a prídeš do nemocnice o 4 roka na kontrolu, povedia, vy už nemáte na prsiach jednu búlku, jednu cystu, ale 10. No ale to ste mi urobili vy. Lebo vy nemôžete do všetkého píchať, najmenej do cysty, ktorá vyteká. A prirodzene oni chcú utekať. Ja som sa dočítal, lebo to ma baví, že vlastne cystu vytvára naše telo. Čiže keď máš malé tasemnice alebo pásomnice, aby aj Slováci rozumeli, a oni putujú po tele, tak sa ich telo snaží chytiť do pasce, aby neutekali ďalej, aby ich pripli na jedno miesto. No ale ty, keď do toho pichneš, no, tak zasa putujú ďalej. Hej, a môžu ti vlastne to veľmi ti môžu tým poškodiť. Hej. Keď je to dobré, je to niekedy motolica, do nej si píchaj, tá nevyteká. Hej. Ale k tým onko je veľa postupov a je to taká dobre moja špecialita, že keďže skoro každý v rodine má niekoho pozná, kto mal raka, rakovinu, no tak som sa do toho viacej zahryzol a pred neviem, 6-7 rokov jeden taký zaujímavý gitarista z môjho mesta mal rakovinu kostnej drene, to je teda sila, hej. Vedel som ho zmerať QM terapii, že ktoré druhy. Požičal som mu prístroje, pretože mu išlo o život, tak ich mal, ja neviem, 6 týždňov požičané. Pil veľa aj koloidného striebra, aspoň 2 deci denne, aj orešák americký, stále. Ja som to podľa prístrojov a vtedy som troška neveril sám sebe. Ja mu hovorím, prišiel ku mne, že ty už tie motolice nemáš. Ty už tam nemáš tú rakovinu, to sme vyliečili za 6 týždňov. Hej? To je super, to bol jeden z prvých možno kamarátov s rakovinou. A on hovorí, fajn, ja sa aj tak dobre cítim, ale išiel na vyšetrenie. Išiel na vyšetrenie do Rakúska, aj k nám do veľkej nemocnice a obidva mu povedali, no, vám sa netvoria červené krvinky, vám sa skoro vôbec netvoria. Čiže my vám dávame 3 týždne života a 3 týždne života to budú o Vianoce. Vianoce budú o 3 týždne, čiže oni mu naprogramovali smrť. To sa nerobí, hej, ako, ale on to možno chcel vedieť a tak ďalej. On sa volá tiež Milan a ja som sa ho spýtal, Milan, je mi to ľúto. A on že, nie, ja ti volám v tom, že ty si mi za posledných pol roka, ja som vôbec nebol s tým, že mám rakovinu, nemal som žiadne symptómy, starosti, ja som plnohodnotne ešte mohol žiť, aj tak ti ďakujem za predĺženie života, ale mne sa netvoria tie červené krvinky. A ja že, no dobre, ale na prístroji to ukazovalo, že máš málo železa a ja som ti čo poradil, že pi čerstvú šťavu, odšťavenú z cvikly, asi cvikla je tiež po česky, Ne, červená řepa, repa, červená řepa. hej, a mrkvy. Daj to 2 k 1,
daj tam lyžičku olivového oleja, každý deň 3 deci tohto vypiť. Dva tý Deci. řepy a jeden mrkev. Nie grepy, decilitre. 2 deci řepy a 1 deci mrkve. Mrkvy. Mhm. Ale keď dáš jednak jednej, dôležité, aby tam boli obidve a aby sa Ačko strebávalo z oného, z mrkvy, tak potrebuješ tam dať olej, hej, tak nejaký olivový. No ale najmä tá žepa a mrkva ti urobia červené krvinky prirodzene, hej, ako ti nakopnú v tele tú výrobu. Milan, akože si to robil si, hej, sa na ňo v telefóne hnevám alebo pýtam. A on, že hej, že ako skoro každý deň. Tak ako skoro každý deň? Toto má záujem. No, je to otravné to robiť a odšťavať, umývať, tak ako Danka, manželka, išla do Teska a kúpila tú šťavu tam. Čo? Akože tú najdrahšiu šťavu tam, čo pred tými pokladňami tam pred tebou akože robia? Nie. My sme kúpili tú plechovkovú, škarniclovú šťavu takúto, to je lacnejšie, sme sa s tým nemuseli hej, ako namáhať, slušne povedané. No to nemyslíš vážne, však to je pasterizované, tam už není nič. Ale ty si povedal, že šťavu. No ale že čerstvú. No to si povedal, a nám sa to nechce robiť. Ja neviem, ty kokos, ale ja som ti to povedal inakšie. On, tak ja neviem, no tak je mi to ľúto, no tak si pôjdem kúpiť tú čerstvu, si budeme robiť, hej. Teraz akože tie moje Vianoce, hej, že jeho žena, aj moji susedia, jeho kamoši mi nevolajú, že Milan zomrel, fajn. Tak už som mal aj svoje Vianoce, ale furt to bolo také dosť nepríjemné. No, 2. 3. január bol a Milan mi volá. Teda aspoň volá niekto z jeho čísla. Milan už taký, ja že čo, tak žiješ? Alebo čo, už mal normálny hlas? Že počúvaj, ja žijem, vieš, aké mám výsledky? Také, ako som nemal ani pred 3 rokmi. Že ja mám krvinky úplne v poriadku a povedali, že rakovinu naozaj nemám. To není možné. Takže sa aj vo Viedni mýlili, aj na Slovensku sa mýlili. Oni sa nemýlili, ale on to s šťavou naozaj čerstvo si rýchlo doplnil tie krvinky. Krásny. Ale to bol jeden príklad. Ja by som povedal tak všeobecne, že na tú rakovinu, v podstate na všetky druhy rakoviny sa dá použiť niekoľko prípravkov. Môže to byť vitamín C, ale veľké dávky a lipozomálne. Ako? A když veľké, kolik? 3-krát denne po 1 grame, alebo 1 mililitri, alebo jednej kávovej malej lyžičke, ale lipozomálneho. Aj 5-krát. Môžeš aj 5 si dať, nie naraz, lebo budeš mať hnačku. Veľké dávky tohto C. Hovorím lipozomálne. Potom je tam samozrejme zakyslený organizmus, keď chytí raka, sóda bikarbóna. Hej, pitie sódy bikarbóny po čajových lyžičkách, nalačno, potom niekoľko hodín najlepšie nejesť až do obeda, odkyslíš si telo, veľmi, veľmi pomáha. Tak tady zase upřesnit. 1 čajovou lžičku nebo 2 čajové lžičky? Len 1, ale kávovú, prvý deň za rovnú a potom kopcov, ale tú najmenšiu kávovú, to úplne stačí. A kolikrát denně? Raz. Jednou Lebo denně. ty v noci neješ, ráno sa zobudíš, dáš si tú lyžičku kávovú, malú, sódy bikarbóny, zapiješ aspoň 3 decami vody, nebudeš veľmi hladný, lebo to v tebe pracuje predsa len. A ty za 3 týždne, za 4 týždne si tak pomôžeš tomu pH, tomu telu, že to prostredie, ktoré není už kyslé, ale je zásadité aspoň na pár hodín, tak same likviduje tie choroby v nás a aj raka. Hej. A to je niečo, čo je strašne lacné. Orešák americký určite tiež každý deň tú polievkovú lyžičku, pretože on tie vajíčka, tasemníc, motolíc, hej, vlastne ten cyklus on odstrihne. On ich likviduje. Je fenbentazol. Ten nemám vyskúšaný, ale ten je tiež podobný ako prazikvantel. Prazikvantel sa u nás normálne nedá zohnať, asi ani v Čechách. Vozí sa zo zahraničia, väčšinou z Ázie a on likviduje v podstate všetky druhy tasemníc a motolíc. Ide to celkom rýchlo,
musí sa to brať, to nebudem hovoriť, to sú také všetky podľa váhy, hej, či to není sranda. To už je silný liek, tam treba s tým opatrne, ale to, čo som hovoril na začiatku, že sú lieky, tak som myslel presne na tento prazikvantel, že on ti pomôže, ale nikdy to nevyprace z tela všetko, pretože niekto, tá rakovina, nádor, cysta, motolica sa skrie tam, kde na ňo ten krvný obeh nemá. Mhm. Čiže ak chce ísť niekto najrýchlejšie, tak prístroje a iné veci. A keď ide len jednou cestou človek, tak ide do takého rizika, že to bude pomalé. Alebo že sa to všetko až tak nepodarí a oni sa zasa namnožia. Hej, to není možné, že sa odoperuje z nejakej, ja neviem, jater 20 císt, hej, a že zo spodku nezostane niečo, čo je menšie ako pich špendlíkom a vidno to len lupou alebo mikroskopom. Čiže ono pomôže to na pár mesiacov alebo na rok, ale väčšinou tie vajíčka tam sú a tie vajíčka nie je vidno, bohužiaľ pri tej operácii. To, čo je najúčinnejšie podľa mňa, v poslednej dobe, čo mám také dobré skúsenosti, je vitamín, ktorý sa volá B17. Čiže je to vitamín. Ten vitamín spôsobuje to, že zabíja len rakovinotvorné bunky. Tak ja už som prišiel, že nie len to, ale aj tasemnice, motolice, ale pomaličky. A tým pádom je vysoko účinný. Ale pre tých, ktorí toto sledujú, a verím, že veľa ľuďom bude môcť možno týmto pomôcť, tak poviem váhy, lebo nie je jedno, že či mám v tej tobolke alebo tabletke 20 mg toho B vitamínu B17 alebo koľko. Tak kedysi sa dal v Československu kúpiť B17 vitamín, ktorý mal 250 mg v jednej tobolke. Keď budeš od 40-50 rokoch užívať dve tieto tobolky, teda 500 mg, pol gramu, naraz s jedlom, aby nebolo ťažko, tak nechytíš raka. Na 99% nemôžeš dostať rakovinu. A opět jak často? Jednou denně nebo jak často? Raz denne dve tabletky. Ale tieto teda spolu 500 mg dostať do tela. To je prevencia. Mhm. Ale keď ideš, že už máš rakovinu, tak musíš zvyšovať dávky, že 500 mg ráno s raňajkami, druhý deň 500 ráno s raňajkami, 500 s večerou, tretí 500 raňajky, obed, večera a ideš takto až na to, že zješ dokopy 3 gramy tohto B17. Čiže ideš na tieto tabletky 4 ráno, 4 na obed, 4 večer, ale vždycky postupne zvyšuješ, aby si telo zvyklo. A jak dlouho potom se to bere? Sú ľudia, ktorí to brali len pol roka alebo štvrť roka a povedali im, že rakovinu nemajú. Mhm. Sú ľudia, ktorí, lebo to je vitamín, ten môžeš brať už len tak, aby ti lepšie trávilo, aby tvoje bunky v tele sa nepostavili proti tebe, nezačali bojovať, tak môžeš zísť na nejakú tú preventívnu, že len 500 mg denne, hej? A môžeš ich brať do konca života, to je jedno. Proste už raka nedostaneš. To by bolo, máš smolu, že 1% áno, lebo hovorím 99%. Každé telo inakšie zhumplované, inakšie sa stravuje, zakysluje. Ale ako z tohto vidím, že sa to dá. Dóz je zakazovaný, tento vitamín B17, on je zasa hanený, čiže zosmiešňovaný v mass médiách, na YouTube a vo vyhľadávačoch, že to je jedovaté a bla, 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 bla. No dobré, ako keby niekto nechcel pomôcť tým ľuďom s tou rakovinou. Ja osobne poznám 15 ľudí, ktorí brali P17, orešák americký, koloidné striebro a rakovinu nemajú. Ale trvalo to u niekoho pol roka, u niekoho 3/4 roka, ale nešli na chemoterapiu. To je dôležité, že nemôžem aj zobrať chemo, aj si dať pichnúť do nádoru tú biopsiu a aj, no to nemá zmysel. Hej, lebo A na kolik to vychází, když potom už člověk bere ty velké dávky, ty 4 gramy denně? to balenie, ktoré bolo kedysi na trhu aj v Čechách, aj na Slovensku,
stálo okolo 80 eur celé balenie, ale bolo tam 210 tabliet. Čiže povedzme, že to máš na mesiac. Približne. A dneska se to dá sehnat za kolik? Dneska sa toto sehnať sa nedá, lebo sa to prestalo, zakázalo sa to predávať a Európska únia povedala výrobcovi, že pre vysoký obsah účinnej látky vám zakazujeme toto vyrábať. Tak každý má si svoju odpoveď, prečo sa to prestalo vyrábať. Zakázal. Pre vysoký obsah účinnej látky. Ale druhá vec je, že tí ľudia, pokiaľ idú na chemoterapiu, majú dosť smolu, lebo v štatistike slovenskej sa dočítate, že 50% ľudí na Slovensku sa dožije v 3 rokoch po chemoterapii. Ale teraz nechcem povedať to menšie číslo jednociferné, že po 5 koľko percent. Je to menej, ako si myslíme a to už nikto nehovorí. Jo. To už smrdí strašným minimálne biznisom a ešte niečo horšího. Ešte niečím horším. No. Čiže rakovine by som povedal toto, ale sú všelijaké protokoly. Ja hovorím jednu vec. Ak má človek rakovinu, tak vyskúšaj všetky protokoly aj naraz. To je jedno. Budeš tam mať C vitamín, budeš tam mať kyselinu, sódu bikarbónu, skús fenbendazol, skús praziquantel, skús frekvencie 100%. A samozrejme B17, striebro, orešák americký. Toto neexistuje, alebo mojim ľuďom, kamarátom a ich kamarátom toto pomohlo. Tak je to už malá vzorka toho, že vidím ja, ktorý sa týmto 15 rokov zaoberá, že keď to týmto pomohlo, tak mohlo by to pomôcť oveľa viacej ľuďom, keby sa o tom dozvedeli.